Takže vítam vás to som ja. Čiže dneska máme tu Zetor, aký to je? Faka. 5245. Tento má super možnosť. Dneska sme na novej mape. Mapa Batiu Superlativ V1. Takže svetla, všetci vieme. Blinkre. Strešné okno. Dvere jedné, druhé. Tiež tam má aj... Ktoré to bolo? 7, 8, 5, 5, 4, 5. Teraz neviem, myslím, že 8. Hej, presne. Zadné okno. Štartuje sa s enterom bočným. Čo nechce ísť? No. Hrajem to s volantom. No, to som ja. No, ten sa rýchlo načítava, no ale nechce ísť, on by mal chvíľku prejsť. No, dobre, klikneme na vetriesku. Sa zaseklo. Dobre, klikneme na vetriesku. Dobre. Tak to vyzerá znútra. Ideme sa povoziť. Fucka! You fuck. To sme nevyrovnali. Takže takto vetrieska má maximálne tak svetla. Dobre. Som asi chameleon. Poďme, som prešiel stenu, dobre. Paráda. Dobre. Ideme na asfaltku, tak. Pekný, stop. Takže s týmto asi skončíme. Možno by sme ešte staré stroje, tu nič nepoužívame. No ešte tento tu. A týmto končíme. Čau.